Pozeráme sa do slnečnej fotosféry, ktorú máme premietnutú cez ďalekohľad, hovorí sa tomu okulárová projekcia. A tou okulárovou projekciou si na matnom skle dokážeme zobraziť slnečnú fotosféru. Vidíme v nej tmavé oblasti, ktorým hovoríme slnečné škvrny. Sú to oblasti, ktoré majú nižšiu teplotu ako okolitá fotosféra Slnka. Je to teplota radovo niekoľko stoviek stupňov nižšia. Slnko je vzdialené od nás 150 miliónov kilometrov a ako náhle sa niečo na povrchu Slnka stane v obore elektromagnetického žiarenia, tak toto elektromagnetické žiarenie preklenie túto vzdialenosť približne za 8 minút. Čiže to, čo sa na povrchu stane, za 8 minút máme tu. A to veľmi silne ovplyvňuje všetky deje v prírode, aj vlastne ovplyvňuje činnosť človeka. Vieme, že tento svet je dosť pretechnizovaný a priamo takéto erupcie, výrony koronálnej hmoty a podobne ovplyvňujú magnetické pole Zeme, ktoré zase v sekundárnom slede ovplyvňuje interferenciou všetky naše technické vynálezy. Napríklad môžu byť rušené siete mobilných operátorov alebo internetu, ale v neposlednom rade hlavne družice a zariadenia, ktoré máme na obežnej dráhe okolo Zeme. Napríklad nemusí byť čitateľný signál GPS, čo je oveľa horšie, pretože keď vás GPS-ka zavedie o 3 ulice ďalej, tak jej to dáte prepočítať, že nič sa nedeje. Ale keď Boeing 747 pristáva kdesi v kukurici, tak je to problém.